Ahojte v podcaste Tretí polčas. Ja som Mici z Trenčína. A ja Aďo z Rietomy. Vítame vás pri našom treťom polčase. Dnes tu máme výborného fotbalistu, bývalého hráča AS Trenčín, Alda Bajeza. Aldo, vitaj. Aldo, čau. Ahojte, ďakujem krásne za pozvanie. Aldo, dám prvú otázočku. Ako sa máš teraz? Počuť sme začali? Že skúša, áno. Áno. Prepáčte, áno. Neboj sa, to vystrihnem. A možno nie. Ako sa máš teraz cez sviatky? No, cez sviatky dobre, doma, užijem si to s deťmi, s manželkou, pečieme spolu, teda ona pečie, ja pozerám a podporujem, takže takto, typicky Vianoce na Slovensku. Cítiš sa už ako Slováčisko, ako repa, alebo ešte stále sú tu aj tie argentínske zvyky? Ako sú aj argentínske zvyky, ale proste už je toho menej. Včera akurát som čítal taký rozhovor, čo mal bývalý hráč zo Slovanu. On povedal, že on sa cíti ako Slovák, proste, že zažil krásne časy tu a on keď rozpráva, tak on nehovorí, že vy, ale my. On sa cíti ako Slovák, takže ja niekedy tiež mi to trošku ako hambím sa povedať, že my, lebo nie som Slovák, ale už som toľko rokov na Slovensku, že si myslím, že už si môžem dovoliť to povedať, že my. A takže tak, no. Ďakujeme, Aldo, za úvodné predstavenie. No. A my sa môžeme presunúť do prvého polčasu. Poďme na to. Aldo, ty si spomínal, že už sa cítiš trošku ako Slovák. Koľko si tu rokov na Slovensku? No, akorát sa mi to rátali s manželkou a som tu 18 rokov. Aldo, momentálne sa nachádzaš kde ako futbalista? Kde pôsobíš? Momentálne som v Nové Mesto. Končil som v Žamoríne po 5,5 roka, čo som tam bol a takže myslím som, že už bude koniec definitívne, lebo už som cítil to, že potrebujem aj ja už ten trošku čas aj pre seba, aj pre rodinu, takže to bolo tak rýchlo, som sa rozhodol jedenkrát, že idem do Šamorína a po ceste som sa rozhodol, že končím. Po ceste, keď som sa vrátil domov, tak sa mi ozvali z Nového Mesta, či nechcem ísť tam. Takže prečo nie skúsiť aspoň na rok a momentálne som tam musím povedať, že je to tam v pohode. Áno, a máš viac času na tú rodinu, kvázi. Čo si chcel? Áno, mám času, dajme tomu, že to sú veci, čo som nezažil doteraz, že ísť do školy s malou, do školy s deťmi, pre nich a takto, takže tak konečne sa si tým ako otec a nejako len tak, že príjem, pomôžem a odídem, takže tak. Ako si, Aldo, spomínaš na svoje začiatky tu u nás v Trenčíne? No, začiatky boli samozrejme, že ťažko pre mňa. Mal som 19 rokov, keď som prišiel a vtedy som prišiel z Depetrisom na Vianoce, sme trávili tu pre Vianoce na Slovensku a to bolo úplne všetko iné. Bol tu sneh, zima, iná kultúra, iné všetko, čo sme boli zvyknutí my v Argentíne. A ja samozrejme z hlavného mesta, z Buenos Aires, takže som toto nepochopil, ako môžete tu žiť. Vy ste prišli vlastne ty a David de Petris, to ste boli takí prví kvázi, čo prišli do Trenčína. My sme boli tie prví, čo sme prišli do Trenčína a to bol december nejaký 20. Takže bolo to kruté pre nás, si myslím, lebo je to niečo iné, ako som povedal, ale vždy si to spomíname v dobrom. Aký bol tvoj najťažší moment v Trenčíne, v tých začiatkoch? Bol to tvoj prvý mužský tím v podstate? Bol môj ako v Argentíne som už trénoval s Ačkom, všetko, ale tam tiež to je úplne niečo iné, ten futbal, ako neviem, či sledujete argentínsky futbal. Ja sledujem tých fanúšikov. No, tak fanúšikov. To je náboženstvo tam. To je náboženstvo, presne tak. Ale keď som prišiel tu, bol môj prvý ako mužský futbal, už som prišiel do Ačka, takže ako čo bolo pre mňa, som bol tak prekvapený, že ako to je ten futbal, bol úplne niečo iné. A nič som sa snažil urobiť všetko, čo viem ja a proste ukázať, že aký som hráč, samozrejme niekedy to bolo zlé, lebo mal som možno inú mentalitu ako oni, ja som sa chcel ukázať, oni už boli tu a samozrejme, že nech si ja niekoho som kopol, tak to už
boli nadávky na mňa, ale našťastie som nepochopil tedy. ale nie je pohode, potom musím povedať, že tá parta, že tam boli tedy, tie 6 sme sa dali dokopy, boli sme pokope, neviem, či 3-4 roky a bolo to super s nimi. Potom ste vlastne postupili aj do ligy, tá partia. Áno, ten prvý rok sme vypadli a potom boli sme druhý ligy, asi 2-3 roky si myslím. A potom sme posledný rok úplne postupili, neviem, či 15 alebo koľko bodov na skok, neviem, či 5 kolo pred koncom sme boli tiež už majstri, čo pamätám, takže ako som povedal, tá partia bola vynikajúca tedy, takže a doteraz sme niekedy spolu, ale si píšeme, takže sme v kontakte. Kto mal na teba taký najväčší vplyv v Trenčine? Vplyv? Gula. Gula. Áno. Ja som nehrával moc tedy tiež, takže ostalo mi len makať proste a doteraz pamätám a hovorili moji deti, že proste ten tréning ti dáva strašne veľa. Pamätám, že po zápas v nedelu sme mali vždy tréning, čo všetci to možno hráči niektorí flakali, pre mňa to bol ten vrchol tréning a ja som makal ako keby bol, neviem, streda, štvrtok a pamätám, že tedy bol Gula ako asistent a on furt ma podporoval všetko, bojoval som, makal som a pamätám som, že keď vychodili Koník, ostal Gula, prvý čo robil, ma dal do základu a odtedy som si chytil tú šancu a urobil som všetko preto, aby som mu to vrátil tú dôveru. Tebe vlastne ten Naďov štýl tak sedel, tam sa hralo tvrdo, dominantne, veľa na lopte ste boli. Takže... Áno, presne tak, čo on robí v každom klubu, si myslím, dominovať ako na lopte a točný futbal. Vieš nám približiť aj potom tie tvoje ďalšie destinácie, potom Trenčine? Určite prišli ponuky, bol si už s pevným pilierom tej trenčianskej defenzívy. Áno, boli ponuky vtedy. Ja som mal druhú ročnú kontrakt, mal som 5 rokov smluvu, takže vôbec som nerečil nič, až na konci, keď mi skončila zmluva, mal som prvú ponuku, to pamätám, že bol som aj v Bratislave s trénerom Weiss, sedeli sme, oni ma chceli do Slovanu, ale ja som to odmietol, proste necítil som sa na to, že ísť tam, nemal som také proste pocit, že ísť tam a pamätám tiež, že posledný rok, čo som tu bol, dostal som u nich ponuku, bol som tam, skoro som podpísal, ale cez súdom som si to rozmyslel. Pamätám, že som si volal s otcom a som sa pýtal jeho názor, čo si myslí a on mi povedal, že nech robí čo si ako srdcom a nie hlavou alebo na papier, čo je. Takže som naspäť do Trenčína, som si to rozmyslel a som išiel za Hrničekom a som mu povedal, že som ostal ešte, čo on bol prekvapený, lebo som sa rozlúčil s nimi už. A na nič, potom sme preložili zmluvu na šťastie a bol som tu znova. A potom si spravil zase, keď si zoberieš spätne lepší krok, išiel si do Slavie, nie? Potom prišla Slavia. Áno, potom ďalší rok to bolo, že už myslím si, že sme sa dohodli aj s Rogom, že bolo by to na čase, že by som skúsil niečo nové, lebo vtedy mohli sa priestor aj iní hráči ako Lobotka, takže to bol super tiež, že dostanem priestor, lebo kúkajte, kde momentálne je. A prišla tá ponuka znova, že Slovan alebo Slavia, takže vybral som niečo iné a to bol Slavia, čo tiež bolo pre mňa super. V Slavii si odohral 23 zápasov a vlastne po tom roku si sa vrátil opäť na Slovensko. Myslím si, že aj čo ťa poznáme, aj ľudia, čo ťa poznajú, vedia, že si rodinný typ. To znamená, že chceš byť čo najbližšie k tej rodine, k tým ľuďom, ktorí ťa majú radi a ktorých ty máš rád. Upísal si sa Spartaku, takže v podstate náskok od Trenčína. Veľa z nás tu v Trenčine fandí aj Trnave, to treba povedať, takže veľa ľudí z okolia ťa podporovalo v tomto kroku. Ako si sa cítil tam? Ako začiatky boli, mal som obavu, lebo pamätám, že tie zápasy proti Trnave bolo fakt náročné aj s hráčmi. To bolo súboj sa súboj, nadávky sa nadávky a proste ani po zápase mi si nepodali ruky, nič. A pamätám, že prvý tréning som prišiel a sedel som vedľa Mikoviča a ticho a pamätám, že tam bol Boris Godaluš, čo sme poznali z Trenčína a povedal mi, že no čo vy dvaja, už budete kamaráti? A odtedy sme sa smiali a musím povedať, že výborné, ako tá partia tiež tam bola Trnava, bola vynikajúca.
Nasledovali zástavky v Podbrezovej, Seredi, Šamoríne. Aktuálne pôsobíš v Novom Meste. Ďakujeme ti za vstup, za svoje také predstavenie a prierez tou tvojou kariérou, hlavne tou trenčianskou, ktorá nás zaujímala. A myslím si, že sa môžeme pustiť do druhého polčasu. Poďme na to. Poďme na to. V kresle oproti nám sedí Aldo Baez, bývalý fotbalista AS Trenčín, aktuálne hráč Nového Mesta nad Váhom. Aldo, ako vyzerá tvoja príprava na zápas? Teraz nie nejako ako kedysi, ale samozrejme, že keď som bol v Trenčíne alebo tieto kluby, tak bola, neviem, som sa sústredil, mal som rituály svoje, ako ráno, keď sa sobudí, čo raňajkovať, proste keď sa darilo, ja som taký typ, že opakujem veci, všetko. Takže keď sa darilo, tak neviem, musel som mať to isté ponožky, to isté tričko, odišiel som z domu rovnaké časo, takéto veci. Mávaš ty ešte trému, keď ideš na zápas, alebo niečo takéto? Zažívaš to ešte? Nie, to vôbec. A mával si, keď si bol mladší? Že... Mával som, jasne. Ako nebol to, ako, že som sa vál niečo, alebo taká, že som sa na to tešil, ale potom sa to menilo na to, že či pokazím niečo, alebo nie. A takto, no, tak musel som sa kontrolovať tie šľave a takéto veci. Pamätám tiež s Gulo, mali sme také tréner, také ako mentálny kauč, dáme tomu, čo rozprával s nami a my sme sa sústredili na zápas, neriešili nič vokom a takéto veci, takže mali sme také vecičky, čo nás naučil, tak som sa snažil tiež to robiť. Takže žiadne škrekanie v bruchu, hej? Pred zápasom, alebo riedka stolica? Nie, naopak. Som sa teším sa aj teraz na každý zápas, takže to nikdy. Napríklad máš aj také, že počúvaš nejakú hudbu pred zápasom, máš také svoje obľúbené? Nemám proste. Všetko počujem, to čo chalani dávajú, proste niekedy sa snažím pustiť ako ja na reprak, ale už mladých musím pustiť, lebo príde tá nová generácia, dajme tomu. Takže ide v kabíne Sepár a takéto. Sepár, tieto nové vecičky, ale pohode počujem, nevadí mi to. Máš ty zápas, na ktorý spomínaš ako na finále Ligy majstrov, proste, že toto je pre mňa ten top zápas, ktorý som odohral v kariére? Košice doma, kozák. Ako neviem. Ten ti ani na meno nevedel. Nie, ako vieš, moja pozícia nebola taká, že by som mal na góly alebo asistencie. Mal som inú úlohu proste, že sa snažiť brániť, pomáhať do bránu a samozrejme autok niekedy. Nepamätám naozaj, čo nejaký zápas, že som povedal, že fakt som hral dobre. Nie som taký typ, že sa pochválim tiež sám, ale musím povedať, že keď som prišiel do Zlavy, tie prvé 4 zápasy, prvý zápas, čo som hrali sme proti Slovácku, ale nebol som zakladať, lebo som prišiel týždeň pred ligou, ale nastúpil som druhý polčas a musím povedať, že ten druhý polčas fakt sa mi darilo strašne, že som nepokazil, prehrávali sme 1-0 a sme to otočili na 2-1. A proste chalani boli so mnou spokojní, už ma začali vnímať inak, lebo ten prvý týždeň bolo, keď som prišiel tam, to bolo fakt ťažké s nimi. Oni sú inak mentálne nastavení všetko a niektorí ma nepozdravili ani tam, aj takto. Takže keď si že po slovensky, tak prvý, čo mi hovorili, ešte musím sa naučiť po česky. Takže áno, oni sú takí, že národ, musím povedať. A prvý zápas, ten polčas sa mi daril, vyhrali sme a potom mali sme 3 zápasy po sebe, čo sme vyhrali a povedať, že sme hrali potom proti Plzeň doma. Oni boli neskutoční tiež mužstvo, čo boli tá generácia, čo hrali Liga majstrov všetko a pamätám, že nemali sme loptu celý zápas. Vyhrali sme 1-0 doma, plný štadión, tam boli či 16-17 ľudí. A pamätám, že ja som behal ako nikdy. Fakt pamätám, že som behal ako nikdy. A po zápase prišli čísla a behal som tedy nejakých 11-12 km, čo bolo strašne veľa. Pamätám, že som mal aj krč tiež. A proste
ako neišlo viac ako o to, že aký bol ten zápas, či som dal gól alebo nie, ale išlo o ten výkon, že ako som ranil, ako som sa značil. Pamätám, že som išiel dole, celý štadión, moje meno tlieskal a mám takú fotku spravenú, že to bol krásne, fakt ako zážitok. Teraz poďme z opačnej strany, najťažší moment v kariére. Najťažší moment, keď som sa radil o Trenčíne, musím povedať, že bol najťažší moment. Potom druhý moment bolo to, že keď môj otec zomrel, tiež bol taký, že už nemal som chuť hrať futbal, ako potom som povedal, že on by určite bol rád, keby pokračujem, lebo on vždy ma podporoval tomu, takže musím povedať, že ako mi on zobral tie síly, tak on mi to vrátil naspäť tiež, takže doteraz stále hrám, na neho spomínam, takže tak, no. Čo fanúškovia? Kde tí fanúškovia boli takí najviac podobní tým argentínskym napríklad? Ja viem, že to je neporovnateľné, ale... Ako v Trenčíne bolo to dobré, keď sa darilo, keď sme mali tú solo tribúnu. Pamätám, že aj tie tribúny boli, tá sala tribúna bola plná tiež, takže musím povedať, že oni fandili nás, dobre, nedá sa porovnať tiež mesto Trenčín proti Praha, takže tam máte viac ľudí a ako musím povedať, že slavy tie divákov sú neskutočne fakt ako idú vonku doma, proste fúr je to vypredáno, štádion, takže ako oni fandia tiež je to neskutočné. Na Slovensku, ako som spomínal, tak Trnava tiež ten rok, čo som tam bol, musím povedať, že sa nám darilo a oni chodili aj vonku, aj doma, proste to bolo pre nás kľúčové, to bol domáci hráč, ako sa to hovorí, no. Ty si bol vzorom pre tie deti a aký vzor si mal ty? Keď si začínal, alebo keď si už bol teda starší a chcel si sa na niekoho určite podobať? Aha. Ako ja som sledoval veľa tedy, aj Gattuso, aj Mascherano. To boli pre mňa také typy hráčov, čo som chcel byť ako oni, fakt, že sa mi páčili. Gattuso, tá autorita, čo má na ihrisko, proste ten srdce, čo dával do toho a Mascherano tiež to isté. On ako behal, on sa snažil aj mužstvo trošku to kontrolovať, povedať, kaučovať vnútri a tiež som sa snažil aj ja tiež ich sledovať a pozeral som po nich veľa, tak musím povedať, že to oni boli naozaj môj vzor teda. Ale typologicky si bol presne ako Gattuso, taký srdciar, taký neuhol si súboj. Keď si pamätám, pár žltých kariet bolo. Aj červených. Červených nebolo moc. Červených málo boli, ale... 7? Nie, nebolo asi. Určite ich má niekde zapísané. Každú jednu červenú. No, takže typologicky áno. A čakal som, že povieš Maradonu, vieš, to od vás. Nie, ja som bohužiaľ také, ako Maradonu v Argentíne boh proste. Každý ho má ako boha. A ja som taký Messi proste. Áno? Áno, lebo Maradonu som nikdy nevidel hrať. A keď samozrejme ho uznávam, proste som Argentínčan, milujem ho tiež, ale pre mňa Messi je to niečo iné, ja som ho videl, odkedy začal. Keď si na tom ihrisku, mal si takú chuť niekedy povedať, že konec? Práve v tom zápase, v nejakom momente, že čo tu vlastne robím? Prečo to robím? Samozrejme sú zápasy, že sa ti nedarí, alebo ako hráč, alebo ako mužstvo a proste nejde to proste, nejde, aj keby si, neviem, urobí všetko. Ale nikto mi nešlo okolo hlavy, že vypýtať si dole sám od seba. Som sa snažil vždy robiť niečo navyše, aspoň neviem, urobiť nejaký faul, alebo nejakú žmykačku, žmyka niečo robiť, proste aby možno aj ostatní sa chytili so mnou a išli sme spolu, ale nevždy sa to nedá a ako nedarilo sa mi nejaké zápasy aj iných hráčov tiež, takže to je ako futbal sa hrá ako tým, proste ja som taký, že vyhráme spolu, prehráme spolu, ale proste treba na risko nechať všetko vždy. Naopak taká situácia, že si sa tak pozrel na tribúny a okolo seba a povedal, že kúrňa, preto toto robím? Pamätám, keď sme hrali v Trenčíne, Duvnici proti Göteborg. To bol náš prvý zápas, čo sme dali Európsky pohárov. Prvý zápas sme dali tam v Švédsku a
oni nás točili ako fakt, že neskutočne mústvo. Remisovali sme 0-0, neviem ako. Oni nás mohli mať minimálne 5 gólov a nikto nič. A keď prišli tu, pamätám tie plné tribúny, čo boli a s chalami sme sa proste nachystali, aby sme išli, ako keď sme išli na Liga majstrov, to pamätám, že s autobusom, tam všetci sústrední, ako sme zasmiali všetko, ale proste bolo vidno na očiach na každý, že ideme zjesť proste. A prvá minúta sa nám darilo a pamätám, že ten zápas sa mi fakt aj mi podarilo tiež rád a neskutočne ako práca, ako mústvo sme dali tam a pamätám, že som išiel dole na konci a tiež tá tribúna sa postavili a potriskali a to bol pre mňa taký zážitok, že preto to robíš a proste, že je to vidno, že to robíš dobre a že mal som to takto pokračovať. Ďakujeme ti, Aldo, za vyčerpávajúce informácie a my sa pomaličky presúvame do 3. polčasu. Poďme na to. Poďme na to. Kým je Aldo Baez, keď vyzlečie dres a nie je futbalistom? Otec, manžel, šofér, neviem, proste všetko. Som proste otec, hlavne manžel, takže tak. Ako sa zmenil tvoj život od toho začiatku, keď si začínal s tým fotbalom doteraz? Dajme, keď boli tie prvé zápasy, alebo tie prvé roky, dajme tomu, keď sme prehrávali, tak strašne som bol nazratý a som to možno 2-3 dní som sa nevedel do toho proste zavudnúť, alebo keď som napríklad po nejaký zlý výkon, proste vedel som, že musím niečo iné robiť, tak som bol taký, že ja som trénoval, že prečo sa mi nedarilo, tak som robil niečo iné, ale teraz je úplne niečo iné, proste nemôžem to porovnať, ako to bolo kedysi a teraz keď prehráme, som stále nazratý, ale proste nemám čas na to riešiť, lebo už sú tam deti, už sa sústredím niečo iné a už to poje bokom proste a že to poje preč. Ty vedieš aj chlapcov k futbalu, obidvaja hrávajú však? Áno, na starší hráva tiež ten druhý má 6 rokov a dcera má 5 rokov, tiež chce povedať mi, že sa hrá futbal, ale neviem, či chcem, ale no tak samozrejme, že nech si ona vyberie, čo chce robiť. Pokiaľ bude športovať a robiť niečo pre seba, tak mi to príde dobre, tak nebudem sa klasať niečo robiť, alebo nie. Niekedy vedia ma dostať, že proste, že ako, koľko vedia o futbale, lebo niekedy sledujú tieto také nejaké podcasty, tiež počujú, alebo nejaké tieto na youtuberi, že sa bavia o futbale a takéto veci. On mi príde povedať, vieš, že to, že prestúpi tento tam a ja som to nevedel, ale naozaj potom sa to stane. Mal si pravdu, no, takže... Majú k tomu väčší prístup, jak sa mali my, vieš, teda si to klikneš a už to vidíš. Majú toho veľa, dá sa sledovať iné veci, ako predtým, že si musel čítať noviny a časopisy, ale oni to majú všetko hneď rýchlo, takže tak, no. Akú úlohu v tvojom živote zohráva tá rodina? Je to. Pre mňa je to na prvé miesto proste už. Ani ten futbal už je na druhé miesto, predtým to nebolo takto. A už proste prvé miesto je rodina pre mňa, deti, manželka a potom všetko ostatné. Takže neviem si predstaviť momentálne, že život bez môjho rodinu proste, čo mám okolo seba teda. Kto ťa doma najviac uzemní? Manželka či deti? Ako, samozrejme, že... Alebo najmenšia dcera, vieš, to tak býva. Musím povedať, že každý má iný názor, aj deti už rastú, všetko je to iné. Samozrejme, s manželkou, čo vedia mi poradiť tiež, toto nejaké veci môže robiť inak, toto je inak, lebo teraz je to posledné 3 mesiace pre mňa toho fakt zmena, lebo som od rana do večera, som každý deň s nimi, a to nebolo predtým. Ja som si spal do Šamorína predtým, som spal tam do Ani, som prišiel naspäť, som spal znova tam, takže ona mala iné sa povie... Návyky, ako ja som si to vedel predstaviť, takže myslím som, že oni musia skočiť na môj proste vlak, ale to naopak. Ja som sa musel zvyknúť na to, čo oni robia, ako to fungovalo doteraz a si myslím, že pomalinky sa mi to podarí a viem, ako to fungovalo, tam musím povedať, že klobu dole tiež, ako fungovala moja manželka, ako bola sama tedy, ako
Ja som chodíval domov večer, sobral som na tréning detí, to som sa vrátil domov, púsa, spať, ráno preč, na to školy, takto a má toho veľa a tak máme 4 deti a bolo to náročné, je to náročné teraz, ale musím povedať, že to zvládala a zvládala teraz ako výborné, ako dobre. Je niečo, čo si do tejto slovenskej rodiny priniesol z Južnej Ameriky? Neviem, proste ako snažím sa robiť nejaké veci, čo sú v Argentíne, neviem, pijeme mate, niekedy to je také drink, čo sa pije ako namiesto káva, tak sa pije mate, máme také veci. Manželka výborne peče, takže niekedy mi robí aj nejaké koláče z Argentíny, takže nejaký dulce leche, taký karamel proste. A s deťmi tak tá španielčina, musím povedať, že musím ja sa snažiť viac, lebo proste toľko rokov na Slovensku už aj moja hlava rozmýšľa inak, už ten prvé reč je slovenský, potom španielský, takže bavíme sa s ním po slovensky, po španielsky sa snažím na čo najviac, ale už mi prepne potom a začína po slovensky znova, takže na starší Santiago všetko rozumie, manželka tiež a rozumie všetko, ale rozprávajú o mene. Takže tak, no. Vieš, napríklad ty vieš, dobré slovensky sú tu ľudia, ktorí tu žijú roky a nebude ti slovensky rozprávať, vieš. Tak snažím sa čo najviac, aj stále sa učím po slovensky a stále mám problém s tou gramatikou. To mám aj ja. Takže asi všetci. Sklonovanie, takéto veci. Minulé sa stalo, že mali na starší potrebovali niečo školy ráno. A ja som to počul, no, čo povedal, že potrebujem, že 5 fľaš. A ja že, dobre, ráno sa zobudím. Kúpil 5 fľaš? Hľadám všade 5 fľaš. A som mu položil na bare 5 fľaš. Čo je táto? Že nepotrebuješ 5 fľaš? A že tu máš 5 fľaš. Ale táto nepotrebuje 5 fľaš. A že máš tu 5 fľaš. A že nie, táto. A manželka sa zobudila ráno, zasmiala, takže už viem, čo je 5 fľaš. Takže tak, no, tak. Našťastie manželka sa učí s ním, ja nemôžem, lebo inak chytím nervy. Nie? Takže sú také aj vtipné prírody. Ale áno, určite sú. A kto ťa najviac z nich rozosmieje doma? Kto je taký najväčší z tých detí, ten taký exot by som povedal? Všetci proste. Nevieš, čo máš čakať do nich niekedy proste. Ani na starší Santi už je taký vypadať taký dospelý, ale niekedy urobí také veci, povieš ty, ako stane si má. A kto je u nich viac? Messi, Ronaldo? Nie, Messi. To by bolo zle, keby je Ronaldo u vás. To nemôže byť u nás. Také skoro Ronaldo sa volal môj štvrtý syn. No, sme išli do nemocnici a akorát rodili sme všetko, babátko na svete, všetko v pohode, prišla sestrička, zobrala si ho odvážiť a sa pýtala, ako sa bude volať. A ja z druhú stranu kričím, že Leonardo Baez. Kúka na mňa, no že dobre. A ja, že no tak idem pozrieť, čo písala teda. A príjem tam Ronaldo Baez. Kúka na mňa, nie, to čo je. Skôr dáte oni, Messi Baez. Lionel Baez. Nie, Ronaldo, nie. By ma zala Ronaldo a dá tam Leonardo, takže neviem si to predstaviť, že sa Domov doniesol Ronaldo. Áno, tak. To by bolo. Aldo, čo ty a relax? Ako relaxuješ doma? Je leto, milujem kosiť travu. Ja proste každý deň proste prídem po tréning, idem kosiť travu, proste kúpim veci, aby som mal proste, tá travička musí vypadať. Niekedy sa darí, niekedy nie. To je taký relax pre mňa. A v zime teraz musím povedať, že je drevo. Ľúbeš, hej? Áno, že máme krv, takže manželka niekedy mi povie, že čo si nenachystáš proste všetko predtým a že nie, proste nie, nechaj ma, že proste pre mňa zvonku si zobrať 5-6 polien, úplne si to nenakrajať, ale áno, sekám do malička, si to nachystať. Pre mňa to je relax tiež. No. Máme tu medzi sviatkové obdobie. Ako ste trávili Vianoce? U vás? Doma, samozrejme, že s manželkou sa snažíme robiť najkrajšiu, najlepšiu atmosféru pre deti, lebo manželka je inak ako ja. Ja som bol v Argentíne, čo my sme nemali až tak tie Vianoce, sa neprečovajú až tak ako na Slovensku. My sme mali nejaký strom, čo mal
50 cm, bol malinký, darčeky sa otvárajú ráno až 25. To je všetko iné proste. Takže musím povedať, že som sa naučil od nej tiež prežívať tie Vianoce, že hlavne pre deti nemajú tiež zažitky, že ako to je proste. A nič, v rodine, rozprávky, koláčikov, proste deti dáme voľnosť, proste, lebo celý rok idú ako píla proste do školy, do školky, na tréning, takže si myslím, že oni potrebujú trošku voľnosť, takže majú voľnosť, že môžu byť trošku dlhšie hore, nejaký PlayStation, nejaké vecičky pre spáčka u sesernice, boli sme teraz v Bratislave, v Šagríne. Včera bolo nás aj bratanci, kúkali sme hokej, takže kúkali aj oni hokej. Ja som sa spal, oni boli ešte hore do 3 ráno, takže tak, no. Tak hlavne rodina spolu. Blíži sa Silvester? Máte nejaké plány? Áno, každý rok chodíme do detského mestečka, tam hrávať s chalami futbal, taká partia, čo hrávam aj ja mimo, keď nemám napríklad nejaké zápasy, či Nové Mesto, alebo keď som nemal predtým Šamorine. To hráme miniligu. Sme spolu na Nový rok, dáme si nejaké nazdravíčko, si všetko prajeme, aby sme boli hlavne zdraví všetci a každý je po svojom. A potom doma to isté, takže príde návšteva, švagrina, švagor tiež, tak spolu, rodina. Takto. Aldo, ja som nie že počul, ale v podstate viem, alebo sa aktívne spoločne zúčastňujeme krásnej milej udalosti, a to je Mikuláš v Zlatovciach. Ako vnímaš aj toto, že si sa v podstate dal na to, aby si pomáhal tej komunite? Robíme to v podstate bezodplatne. A keď sme ťa oslovili, nemal si problém, hneď si sa do toho pustil a sme veľmi radi, že si teda s nami. Ako to ty vnímaš, tieto zvyky naše? A to je krásne tiež, ako urobiť niečo, aby som mohol pomáhať, čo sa týka aj Zlatovce, aj okolo, aj detí, lebo tiež to robíme pre nejakú dobrú vec, to je niečo pre susedku tiež. Je to také zaujímavé, niekedy ste sa ozvali, som povedal, že prečo nie, ideme do toho, aspoň šetríme farbu, takže aj to pekné vidieť tie deti, všetko, že ako to je na Slovensku a ako si to ako to vidia oni, proste to krásne vidieš, ako sa boja, ako sa tešia, že Mikuláš, čert, aniel. Je to super, teším sa, hlavne to, ako som ti povedal, že môžem pomáhať, aby sme mohli robiť niečo pre deťom. Ty si veľmi rýchlo zapadol do tej komunity Zlatovskej, ale ty sa tam cítiš aj dobre, teba tam berú jak takého domáceho, už čo nebere nikto ako... Áno, že to je také, dáme tomu, že Zlatovské už nie je taká malá dedina, je to už trošku, tak vyrastlo to tam, ale už keď som, čas, čo som začal chodievať sa frajerkou, manželka teda, tak vždy bola nejaká akcia. Musím povedať, že Zlatovce fakt, že tá komunita to robia výborné, že či keď sa robí fašiangy, alebo teraz vo parku bol nejaký trhy tam boli tiež. Teraz na Troch kráľov som čítal, si zapojí tiež. Takže vždy proste niečo, čo tá komunita, oni to robia pre tie Zlatovce a ja som vždy na to, že tiež zapojíme deti, my rodina ideme, lebo sa mi páči tiež tá stará generácia, ako fungovali, ako robili tie veci a snažím sa tiež aj moje deti s manželkou teda sa snažíme dať im nie to mesto do nich, ale tú dedinu tiež, že si vaši ľudia pozdraviť, proste poďakovať, oni z dediny tiež poznajú mňa, manželku, deti, lebo vedia, že sa snažíme proste vychovať deti, ale u mňa manželka musím povedať, že ten rešpekt musí byť na prvom mieste. Poďakovať, ďakujem, pozdraviť proste, základ proste. Ako sa cítiš v pozícii trénera, ty? Lebo začal si trénovať detičky? Áno, som teraz 3 mesiace asistent trénera U13 a Strenčín. Mi volal proste Strenčina, čo si to vážim, proste pre mňa je to super, lebo viem, že futbal nevyhrá do konca života. Tak viem, že proste toto je taký malý začiatok pre mňa, možno moja trénerská kariéra, zatiaľ som asistenta, učím sa, lebo viem, že strašne veľa mi chýba, je to úplne niečo iné ako vyterač. Aldo, ďakujeme ti veľmi pekne za návštevu.
Skôr ako sa rozlúčime, ti ešte položíme otázky. Fakt ešte raz veľká vďaka. Vážime si, že si prijal naše pozvanie a poďme teda na tie otázky. Nech sa páči. Ja krásne za pozvanie. Ako som povedal, že keď si mi písal, nie som ti páči, áno, lebo poznáme za roky, sme kamaráti s jeho záďom, takže je to pekné, že niekto v Trenčine toto robí, takže držím vám palce a verím tomu, že budú tu veľa, nehovorím, že osobnosť, nie som osoba, proste som človek, som futbalista, to je všetko, ale verím tomu, že tu príde ďalší ľudia tu, aby sme mohli vás počúvať, lebo verím tomu, že ste na správnu cestu. Ďakujeme. Dáme tie otázky. Najlepší spoluhráč, s ktorým si kedy hral? Keby si máš jedného vybrať, kto by to bol? Futbalový musím povedať, že Moses. On bol krídelník. On išiel 1-2, 1-3 a on ich robil neskutočne. Som také krídlo nevidel. A spoluhráč, mal som veľa spoluhráčov som mal, ale musím povedať, že aj Holubek sme spolu, sme doteraz v kontakte, aj s otcom Marišom, proste s Petrisom tiež, samozrejme. Tvoj najťažší súper, proti ktorému si hral? Souma, so Slovanom. On bol v Nitre predtým, prestúpil do Slovanu, mali, ale ja som ho kopal, dopredu, laket, všetko, to. A nič necítil, nič. A dokedy sa mi otočil a povedal mi, že prosím ťa, už stačí. On bol nízky ťažisko, mal tiež, bol nižší ako ja, tak to čo povedať. A proste neskutočne technicky, rýchly, zagrý si loptu. Výborný hráč. Najpamätnejší zápas tvojej kariéry? Tak, neviem, či som povedal toto, že ako proti Göteborg. Ten zápas asi, alebo potom sme hrali proti Vojvodinu tiež. Tak tie zápasy proti, čo som bol v Trenčine na Európsky pohár. Zápas, ktorý by si najradšej zopakoval? Proti Plzen, keď som oslavil. Ten pocit proste, že vidíte tá plná tribúna, ako sme makali ako mústvo a ako tlieskali, keď som išiel do lisiska, to bolo výborné a hlavne potom po zápasu bol najlepšie, že som som išiel oslavovať s chalanmi. Príjeme, to bol naši 3., 4. zápas spolu a otočím sa a vedľa mňa Jagar. Normálne, volal som môj švagor, lebo ho miluje, to bolo okolo 2 ráno. Volám, nezvíga, zvihni, pože mu hlasovú správu, nič. A ráno sa zobudí a mi písať, čo si chcel. A som mu poslal fotu a kúkaj, s kým som bol. Aldo, najlepší tréner, ktorý ťa posunul najviac? Najlepší tréner, tak musím povedať, že Aďo Gula. Aj tak musím povedať, že od každý tréner, čo som mal, si berem niečo proste. A posledné roky som sa snažil sústrediť na to, že čo robia zle, ako myslím, že takže nešli na tréning takto, ale tie ako sa správajú takto, aby ja sa naučil, že čo nemám robiť do budúcna ako tréner, ale musím povedať, že mal som dobrý trénerov, že či v Trenčíne, Trnave, v Česku, Podresove tiež mali sme dobro, aj v Šamoríne. Messi alebo Ronaldo? To nemôže chýbať, samozrejme. Odpoveď vieme. Odpoveď každý vie. Myslím, že ja keď si tiež Ronaldo som nemá rád, vôbec som ho nemusel ani. Ale tie roky, ako išli pomaly, všetko som ho začal uznávať, lebo musíš, keď porovnáš Messi a Ronaldo, je to dar od Boha a vedľa je práca. A si myslím, že aj deti by si mali brať príklad od Ronalda, že ako on nedostal žiadny dar, on išiel do svoje, on maká doteraz, on proste je hráč, čo sa vypracoval sám a vidíte na Russell Messi, že to je talent, on proste nehovorím, že nemakal tiež samozrejme, ale je to niečo iné, to znamená, pre mňa je to také, že Messi, ale uznávam Ronaldo ako hráč, treba tiež aj jeho sledovať. A na záver, čo by si odkázal mladým, možno fanúšikom, aj tým, čo nás počúvajú? Čo robíš, proste rob to na 100%.
či budeš proste hrať futbal, tenis, či budeš pracovať niekde, to je úplne niečo iné. Nie každý musí byť futbalista, hokejista, tenista, každý môže mať svoju prácu, svoje hobby, takže rob to na 100%, lebo vtedy sa posunieš ďalej. Ďakujeme, že nás počúvate na YouTube, na Facebooku či iných podcastových aplikáciách. Zabudol si dnes hlavne Instagram. Jasné, na Instagram. Na Instagram, takže asi týmto by sme sa s vami rozlúčili a vidíme sa v 3. polčase znova o týždeň. Ďakujeme.